Takže, dobrý deň, ľudia. Tak dneska tu mám ďalšie video s Beninkom. Tento raz na konci novembra, však Benin. No, musím dať pozmáčal toto sneh, čo tu bol, lebo mali sme tu sneh, takže prvá vec, čo sa pozrieme, že nič nie tu ľad, či je. So satisfying. Takže. Ujdeme ho. Toto. Lámať. Neviem, prečo ja plúbe. Dobre, už sa poláma. Láme. Zima mi je na ruky. Radšej ho nebudem teraz lámať. Ja aj kamera. No, opity. Takže, dneska teraz som sama doma, teraz som prišla domov a urobíme si asi garden tour. No, toto, to si myslím na záhradu a čo je nové. Takže, počkajte. Tu sme a ideme do záhrady. Takže prvá vec, čo sa tu zmenila, je, že tu už zebričky nie sú. Dali sme ich do pivnice, aby im nebolo zima. Na tomto mieste zvykli byť. Hmyzlý hotel sa presťahoval niekde zo šopy sem. Tu je za nami terasa, tam prídeme aj neskôr. Toto je tu, to je miestečko. Potom toto vybudoval môj otec úplne sám. Toto je také miesto pre príves. Takže tu si môžete dať, aby nepršalo a hej, no. Tu máš tam nejaké záhradné náradie a také veci. Tak potom ideme tadialto. A toto je to. Tu je to vlastne vidieť. Stĺpa také vecičky. Potom tuto máme toto. Prepáčte. Ja som sa tam potkla a skoro som spadla. Tu máme zábranu, aby sa sem nedostal Benny. Kompost. Potom tu máme Bennyho. A vlastne maliny. No, maliny už nie sú, ale no, klik. Toto je tu egreš. Jablko. Potom nejaké kvetiny. Fíja. ASMR zvuk. So satisfying. Dobre. Never mind. Potom to tiež robil môj otec. To je také krmidlo. Pre vtáčky. Aj majú toto ani soťolu. Ježišmária. Síkorka. Tu preletela predo mňou 2 cm, veď som to na vlasoch cítila. Jedna. Potom povytiahované kvety. Kvíti. Potom tu sú tu je hrozno. No, hrozno není, hovorím sa elektrík. Čo je ty šíkoľka? No, odišla. Potom toto je tiež jablko. Nové, potom ešte jedno nové jablko. No, to je papriky. A to už je také na prd. To už tie papriky sú také na prd. A potom ešte jedno jablko nové. Tak potom broskyňa, hej. Bezlé a také, no. Hej, no. Levandula. Potom tu už vlastne nič nové není. Vlastne nie, tu už nové. No, ešte to jedno jablko je také novšie. To ste tu videli. No, to ste už všetko videli. Aj bazén tu už není. Dobre.
toto. Teraz sa, no, ja som sa tu nevyzerá. Hej, no. Toto nás susedu robí, to ste už videli podľa mňa. A toto nás môj otec maloval. Taký pekný nič. A tak teraz by som išla. Ja si zoberiem veci. Takže hneď vám, hneď som tu, ale stopím si videjko. No tak som tu, ale ešte si budem musieť otvoriť dvere. Dobre, ahojte. Čo je? Kameru je, dobre. Ahojte. Beniko, ke? Benike, Benika. No, čo je? Nie, ty donútra nejdeš, ty nemôžeš. Ja by som te pustila, ale mamička, to nie to pozorní. Ja iba za to tu je. Ja vlastne myslím vonku. Tak Benike, ja sa ešte vrátim. Na video ešte. Ujedno ešte trošku vnúti. No. Osvietíme si. Kamera. Dobre. Cool. A takže. Tak asi dám si sem ten telefon. Okay.